Na dubravský remeselný jarmok sú už domáci Dubravčania zvyknutí a vždy radi prídu obdivovať produkty originálne a ručne vyrobené. Organizátorom je občianske združenie Projekt Život a jeho cieľom je priblížiť a predstaviť širokej verejnosti unikátne výrobky, otvoriť diskusiu na jarmoky s kvalitnými výrobkami a v neposlednom rade dať priestor šikovným a kreatívnym ľuďom z celého Slovenska. Tento rok pribudlo k jarmoku aj dobré pivko, hudba a jedlo, čo sa dokopy nazýva Oktoberfest. Predstavili sa lokálne pivovary, ktoré ponúkli Dubravčanom osvedčené pivka, ale aj výnimočné druhy, ktoré boli dostupné len v tento deň. Podujatie doplnila príjemná hudba, napriek občasnému dažďu a vetru vystúpila pred kultúrnym domom kapela On The Road a neskôr aj Creedence Revival Band. Dnes tu máme výber tých najlepších pív, máme klasické ležiaky, 11 svetlá, polotmavý antár. Potom tam máme IPU 11, to je také letné pivo, aj keď je dneska chladnejšie počasie. Máme tu špeciál, ktorý je 18 IPA, je to silné pivo, robíme to raz do roka. A čo tu máme dneska je veľká špecialita, je tekvicové pivo Pumpkin Ale, ktoré robíme len pri príležitosti Halloweenu dušiček, alebo jak si to nazvete. Ktorý vy preferujete, ktoré pivo? Ja momentálne pijem Pumpkin Ale, lebo je to raz do roka a pijem, chutí mi už 3 dní. Ja som Martin Varga a pred 2,5 rokom som v Dubravke založil pivotéku More piva. Špecializujem sa na predaj remeselného piva, to znamená pivečka, ktoré je varené v mini pivovaroch. Je to boom, ktorý sa na celom Slovensku rozmáha a ľudia čím ďalej tým viac majú v obľúbe práve takéto remeselné pivo. No a ja ho mám samozrejme tiež veľmi rád. Ktoré máte najradšej? Najradšej mám vrchne kvasené piva, to sú také, ktoré sa vyrábajú trošku iným spôsobom ako tie klasické ležiaky, ktoré všetci dobre poznáme. Tieto piva sa napríklad označujú ako American Pale Ale alebo India Pale Ale, sú výrazne horkejšie ako klasický ležiak, ale nádherne voňajú napríklad po citrusových plodoch alebo po rôznych koreninách. A to je na tomto fascinujúce, že je tam taký rozpor medzi tou vôňou a tým tou horkosťou, tou chuťou. Sme prvý lamacký pivovar Garáž. Máme, tuto predávame pivo Papalaš. Spolupracujeme s pivovarom Hopes, s Petržalským, od ktorých tu máme pivo a sme radi u vás v Dubravke. Pivo Papalaš, môžete nám ho troška priblížiť? Pivo Papalaš je pivo typu APA. Je to pivo také voňavejšie, trošku horkejšie, ako sú bežné naše ležiaky a trošku vyššie alkoholické. Toto má, toto konkrétne je 13 stupňové. Pijú ho viacej papaláši alebo papalašky? Všetci ho pijú, ale asi papalaši viacej. Dobrý deň a teraz mi prosím vymenujte všetky koláče, ktoré tu máte. Že vyzerajú skvelo. Určite aj chutia. Svätý Peter, malo byť počasie krajšie, no. Bolo by to veľa ľudí, je to dobre pripravené, musím povedať. Naozaj, a veľmi sa mi páči remeselné práce, je to fantastické. Aj tí ľudia, ktorí to vyrábajú, sú tam, dá sa s nimi porozprávať, úplne perfektná vec. Aké pivečko ste si dali? Takto, to už mám tretí typ, lebo toto musím okoštovať, každé pivečko. Teraz máme túto súkromného takého dubravského pivovarníka, čo tu má, nebudem menovať, áno, má tu pivovar. A robí remeselné piva, ja mám rád remeselné piva. Páči sa mi až na to počasie, ale keď je dobrá atmosféra, dobrá hudba, príjemní ľudia, tak je všetko v pohode. Tu kadare dane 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 dane.